Instagram sa tento rok radikálne zmení a 2025 bude začiatok konca edukatívneho obsahu, tak ako ho dnes poznáme. Toto je prvá marketingová lekcia pre rok 2025. Všimli ste si, že videá s tipmi ľudí prestávajú zaujímať. Prečo? No lebo ľudia toho majú už plné zuby. Vizuálne hooky, kde sa marketéri valajú po zemi, to afektované hučanie do mikrofónu, super rýchly strih s infantilnými smajlikmi a fotkami influencerov a nehovoriac o tom, že väčšina týchto typov sú úplne neimplementovateľné. Sorry, ale nikto naozaj nepotrebuje 10 programov ako Canva. Nebezduché informácie, ale emócie sú základ marketingu. Čo sa teda zmení? Myslím si, že tento rok bude rokom autentických príbehov, ktoré vychádzajú z vás a vašich skúseností. Bude to rokom spomalenia, v edite, aj kadencie príspevkov, lebo ak vám musím dávať každé 3 sekundy dávku dopamínu, tak ten môj obsah asi aj tak nestojí za veľa. Bude to takisto rok estetičná, teda oveľa väčší dôraz sa bude klásť na vizuálny aspekt videa, ktorý by mal u vás vyvolať tie pozitívne emócie. No a to je presne to, čo vytvorí tú osobnú značku, ktorá sa pevne zapíše do myslí a srdc vášho publika. A preto si myslím, že